Ahojte, dobré ránko, vítajte pri našej dnešnej 10-minútovke. Takto nádherné aprílové počasie nás dnes posadilo do mojej obývačky, ale to vôbec nevadí, lebo je to fascinujúce, jak všetko so všetkým súvisí a tie synchronicity, ktoré sa dejú, sú fakt neskutočné tieto dni, pretože dnes máme tému presne k tomuto počasiu, alebo počasie sa nám vytvorilo presne k tejto téme. Téma dnešnej 10-minútovky je ďakujme svojim nepriateľom. Včera sme v Aura Centre mali nádhernú meditáciu na túto tému. Ja viem, že vám to stále hovorím, ale naozaj ja sa pokúsim túto meditáciu vám nahrať, pretože bola podľa mňa úplne neskutočná. A prečo som si vybrala túto tému? Ja sa ňou zaoberám už veľmi dlho. Určite to máte tak aj vy, že máme okolo seba skupinky priateľov. Vedeli by sme si tých ľudí tak nejako porozdeľovať, keby nad tým rozmýšľame. Máme ľudí, ktorí sú podporujúci, starostliví, milujúci, odpúšťajúci. To je tá naša taká pevná základňa, ktorá nás drží, ktorá nás proste zdvihne z tej zeme, utrie nám ten sopel, utrie nám tie slzy, potiahne nás za ruku a povie nám: poď, stávaj, ideš ďalej, stalo sa, padla si, stávaj, dobre to bude, dobre ideš, dobrou cestou ideš. Je neskutočne vyživujúce, liečivé počuť takéto podporujúce slova. Áno, zdroj všetkého je v nás, zdroj šťastia, radosti, uznania, všetkého, ale keďže my sme sa vcelili na túto zem, sme ľudské bytosti, my potrebujeme cítiť tú ľudskú blízkosť, potrebujeme cítiť dotyk, potrebujeme cítiť túto podporu, toto povzbudenie. Je to trošku problém, keď sme na tom závislí, je to trošku problém, keď to vyžadujeme, ale keď to je tak, že to dostaneme ako bonus k našej tvorivosti, k našej práci, k čomukoľvek, o čo sa snažíme, tak je to perfektné. A potom máme skupinku ľudí, ktorí, povedzme to tak jemne, sú možno trošku neprajní, sú závisliví, alebo majú tendenciu nás ponižovať, majú tendenciu nás manipulovať, majú tendenciu nám škodiť, vedomé alebo nevedomé. Vždy je to ako keby ich téma, ale keďže my sme s tým v interakcii, je to zároveň aj naša téma. Pre niečo sa nám to deje, pre niečo nás tí ľudia ponižujú, pre niečo sa vyskytnú, keď nám je naozaj ťažko, cítime sa oslabení, pretože možno, že nám niekto ochorel, možno, že niekto umrel, možno sa nám nedarí, možno my zdravotne na tom nie sme dobre, že naozaj sme oslabení a títo ľudia práve v tom momente prídu a zasadia ten úder, buď medzi lopatky, alebo nám niečo vychrstnú do tváre, čo s nami zamáva. Áno, otázka toho tej vedomej práce na sebe je o tom, že my aj keď na sebe pracujeme, to neznamená, že nás sa veci nedotýkajú, alebo nás nezabolia, alebo nás netrápia. Ale čím viacej sme vedomí a čím viacej sme v tej skôr roli pozorovateľa, ako toho sudcu, kritika, tak týmto vieme skôr spracovať. Ale neznamená, že sa nám to nedeje. Takže toto je skupina ľudí, ktorých jednoducho nazvem, pre jednoduchosť, ktorú ja milujem, nazvem, že sú to naši ako keby nepriatelia. Ale toto je tá skupina ľudí, ktorá nás najrýchlejšie vie ako keby posunúť v tom našom živote po schodíkoch hore. Lebo keď nás niekto skritizuje, keď nás dá niekto dole, keď nás aj dá tak dole, že nás to potiahne na samé dno, že my sa chvíľočku máchame v tom bahne, i keď sa na to pozrieme z hlbšieho uhla pohľadu, nikdy to nie je ten človek, ktorý nás potiahne na to dno, môže nám v tom vydatne pomôcť. Tak ako nás vie niekto vydatne potiahnuť hore, tak nás vie niekto vydatne stiahnuť dole, ale je to stále naša voľba, že sa my necháme. Nemusí tá voľba byť vedomá. Naozaj možno v tom danom momente my nemáme silu niekam sa driapať. Možno v tom danom momente je pre nás ťažké stáť na rovnej zemi a nie keď ma ešte niekto ťahá za chrbát a ťahá ma voľným pádom dole spolu s ním. Ale práve preto je dôležité to uvedomenie, tá vedomosť toho,
čo sa so mnou deje, čo ja cítim. Chcem ja s týmto človekom padať dole z tej skaly na to dno, do toho bahna, alebo sa zastavím, nadýchnem, vynorím hlavu, nazbieram silu, nájdem niekoho, kto ma povzbudí, zoberiem si niekoho z toho týmu, kto ma podporí, potiahne ma za rukav, nakopne ma. Je to stále naša voľba, aj keď niekedy to trvá chvíľočku, kým si to uvedomíme. Takže táto skupina tých nepriateľov, ktorí nám neprajú, závidia nám, robia nám zle, ako to my radi hovoríme. Keď sa na to tak chceme pozrieť, v skutočnosti sú to ľudia, ktorí nás reálne posúvajú dopredu. Je to dohoda duší. Stále na toto myslíme. My sme sa s tými dušami dohodli a pre nich to skutočne nie je jednoduché nám robiť zle. Lebo tam hore, keď prebiehajú tie dohody duší, my sme všetci na tej najvyššej vibrácii bezpodmienečnej lásky. Ale keď ja ako duša si zadám, že ja potrebujem zažiť manipuláciu, že ja potrebujem zažiť poníženie, že ja chcem dosiahnuť úspech bez akejkoľvek podpory najbližšej rodiny, lebo ma nebudú podporovať, nebudú ma uznávať v tej ceste, budem čierna ovca rodiny, lebo celá moja rodina sú trebárs doktori alebo právnici, ale ja som sa rozhodla mať farmu napríklad. Ja som sa rozhodla proste starať sa o kravičky, o koníky, o sliepočky. Mnohí poznáte tento scénár, mnohí ho poznáte. Verte tomu, že ste si to zvolili. A zvolili ste si to tak, lebo vaša duša, vy vo vnútri viete, že vy ste dostatočne silní na to, aby ste tieto neskutočné pochybnosti, svoje vlastné pochybnosti vašej rodiny, či dokážete sa reálne o seba v tom praktickom živote postarať, aby ste ich skrátka prekonali. Takže v konečnom dôsledku, keď si to takto zoberiete, každý človek, ktorý vás nahneval, skritizoval, čokoľvek ponížil, manipuloval, on vám dal len priestor, aby ste sa mohli pozrieť, aké zaseknuté emócie v sebe máte. Sú to emócie, ktoré vám bránia na tej ceste vzostupu, k tej radosti, k tomu úspechu, k tomu šťastiu, ale potrebujete sa na to tak pozrieť. Potrebujete sa na to pozrieť, že tento človek vám o vás niečo hovorí. Tento človek vás učí, ako povedať nie. Tento človek vás možno učí, ako povedať áno sebe. Tento človek vás učí stanoviť si svoje pevné hranice. Tento človek vám možno hovorí, že ale moja, ty si není celkom istá, či ty chceš vyrábať syry a starať sa o tie krávičky. Nedala by si radšej ten doktorský pláštik na seba, čo? Ako to ty vlastne máš? Ja ťa budem spochybňovať, dokým ty sa v tom nezakoreníš. V tom, čo sám alebo sama chceš robiť. Takže v konečnom dôsledku toto sú nepriatelia posúvači, ktorí nás v živote neskutočne posúvajú a každému hovorím, keď niekto cíti voči niekomu hnev, alebo až takú bezmocnosť, alebo smútok, alebo to šialené sklamanie, ktoré niekedy z ľudí máme. Sklamanie je jednoznačne náš problém, pretože sme mali nepravdivé očakávania o tom danom človeku. My niekde vo vnútri cítime, čo je ten človek schopný nám urobiť, nám dať, nám odovzdať, ale napriek tomu to nepočúvame, pokračujeme ďalej a on sa potom zachová tak, my povieme, že tak to som ozaj nečakala, to som ozaj nečakal. Ale keď sa k tomu vrátime naozaj detailne, tam boli také signáliky. Nejde o to prerušiť kontakty so všetkými, ale ide o to byť pripravený, že tento človek ma môže oklamať, tento človek môže nedodržať slovo. Tento človek je možné, že on tam nepríde, takže urobím si náhradný plán, alebo ho vymením za niekoho iného a len sa s ním priateľím. Stále je cesta a stále je to o nás. Takže vždy poviem ľuďom, keď sa na niekoho hneváte, keď vám niekto niečo urobil, čo vás naozaj reálne veľmi bolelo, pokúste sa mu odpustiť, lebo keď odpúšťate, vypúšťate zo seba hnev na toho daného človeka. Je na to množstvo techník, aj vo veľa videách, už som to spomínala, môžeme sa k tomu niekedy vrátiť, ale poviem im, že vyliečení ste vtedy, keď sa naozaj na toho človeka dokážete vnútorne pozrieť tak, že mu chcete poďakovať, že mu chcete povedať, že ďakujem, že si sa vtedy so mnou
rozišiel, že si sa vtedy na mňa vykašľal, lebo ja teraz mám po boku človeka, s ktorým súzniem, s ktorým to ladí. Ďakujem ti, pán šéf, že si ma z tej roboty, keď mi bolo najťažšie, nemala som peniaze, živila som rodinu. Ďakujem ti veľmi pekne, že si ma s nej vyhodil, lebo vďaka tomu som si otvorila svoju vlastnú firmu a ja teraz podnikám a mne sa to páči a ja teraz robím to, čo v skutočnosti robiť chcem a tak ďalej a tak ďalej. Preto tá téma ďakujme svojmu nepriateľovi. Naozaj pozrime sa na celý ten priebeh, vy vychádzajte zo svojich vlastných skúseností, kedy vám niekto niečo takéto urobil a na základe toho, že keď ste už spracovali svoj hnev, niekedy ten hnev, to je oheň, to je energia a niekedy ideme síce cez ego, že si povieme, že tak ja ti ukážem, či som ja skutočne taká neschopná, ako si ty o mne myslíš. Nie je to úplne celkom správna pozícia na ten štart, ale niekedy nás toto fakt naštartuje a niekedy nás toto fakt vykopne, že my sa vydáme na tú inú cestu, že zamakáme na sebe, že zapracujeme, že proste dosiahneme to, čo my sami vnútorne chceme a ten človek, on nám vlastne strašne pomohol. Tým, že nám povedal, že ty moja zlatá, ty nie si schopná, pozri sa, jak ja ťa dám dole a ja tú energiu zoberiem a transformujem ju na to, aby som sa posúvala, aby som niečo so sebou robila, aby som sa naučila spracovať emócie, sklamanie, hnev, bolesť, čokoľvek. Tak preto táto nádherná téma ďakujme svojim nepriateľom. Ešte to spojím s týmto nádherným aprílovým počasím. Joj, ja viem, že veľa ľudí stojí pri tom okne a nadáva, že bože, toto aprílové počasie, ráno pršalo, potom bolo zamračené, fúkalo, vyšlo slniečko. Takíto sme my ľudia. My máme takéto nálady. Predstavte si samých seba v deň, keď ste náladoví, keď sa chvíľku usmievate, keď ste chvíľku hladkajúci, milujúci, nežný, neviem aký a potom zrazu niekto niečo urobí, čo vám sa nepáči a príde takýto preklik a už kričíte, už zúrite, už kritizujete, už posudzujete. Aprílové počasie to je proste ľudská náladovosť. A tak, jak sa nám nepáči to premenlivé aprílové počasie, tak sa nikomu z nás nepáči, keď musíme zažívať náladovosť iného človeka. Takže tá príroda nám stále len ukazuje, stále nám zrkadlí. Takže keď chceme byť v nejakej rovnováhe, v nejakom strede, tak poďme do toho stredu. Toľko dnešná krásna téma. Ďakujem vám veľmi pekne. Naozaj sa pokúsim nahrať vám tú meditáciu a prajem vám prenádherný, slnečno, veterno, upršaný deň, ale keď vám bude svietiť slniečko v hrudníku, aj tak vám bude krásne.